skôr či neskôr my budeme nútení vytvoriť v rámci Strednej Európy, a ja vždy hovorím najlepšie to v rámci geografického priestoru bývalého Rakúsko-Uhorska, nejaké združenie krajín, ktoré budú užšie spolupracovať. Lebo my vidíme ten dvojaký meter, ktorý má Brusel voči krajinám východnej Európy, bývaného východného bloku a voči starým krajinám. A toto vidno takmer všade, vo všetkom. A dnes je to ešte vypuklejšie ako prístupe napríklad Slovenska a Maďarska. Tak je úplne prirodzené, že my tu začneme v tom geografickom priestore spolupracovať, lebo či sa nám to páči, či nie, tá Európska únia, ak vôbec pretrvá, bude dvojkolajná. Bude jedna koľaj, to sme my, tá menej cenná koľaj, ktorá je dobrá na to, aby sa tu montovali karosérie a ja neviem čo. A potom bude tá druhá koľaj, na ktoré stále bude zariadiť, to sú tie staré členské krajiny. Vrátane takých skrachovancov, ako je Grécko a Portugalsko, a tie si budeme držať. Hej? No a toto takto nemôže byť.